Takže zdravím vás, priatelia. Máme tu ďalší rám z javičky, 353. Treba ho opraviť, zrovnať. Má nejaké svoje nedostatky. Veľká diera, deformovaná. Nízky, horná, spodná. To mohlo byť ináč spôsobené aj prepravou, takže neviem, či to pôvodný majiteľ mal takéto alebo nie. To netuším, teraz akože neviem to definovať. Preto nerád rámy posielam, je to lepšie to riešiť osobne, hej. Takže diera, tuto klasika, toto nikto nahrieval kvôli tomu, že nevedel vybrať stúpačku. Vymlatené púzdro na čáp, toto bolo opravované, troška to treba skultúrniť. Väčšia diera, klasika, samozrejme rám treba zrovnať. Áno, treba zrovnať, aby bol rovný. Tuto keď sa pozrieme z boku, vidíme, je to krivé, tie držiaky. A ešte zo spodu otočíme si. Tak. To doraz na stojan. Už bol asi menený. Nevedno, čo s ním chudákom bolo robené. A niečo s ním bolo robené. A ešte na tejto strane sa tá stúpačka nepodarila vybrať. Ostala tu čas s nej. Takže to treba tiež tomu kultúru, nebo podľa mňa, podľa tohto, čo tu vidím, tak ona bola odlomená a iba ju niekto zvaril. Hej. A teraz, keď to chcel meniť a zachrániť, tak to len urezali. No dobre, zachránime. Takže toľko. Majte sa. No, tento rámik na javičku, vy ste mali predstavu, aký sa jedná. Pôvodne nemal byť pieskovaný, ale samozrejme, keďže prišiel na opravu a potom ho trebalo rovnať, tak tu je vlastne doraz pre stojan, ktorý bol zničený. Keď sme ho odstránili, boli tu tieto diery. Potom sme prebrusili túto stranu. Tam niečo bolo, na druhej strane niečo bolo. Tak sme sa rozhodli celý rám opieskovať z toho titulu, že niekto to nejakým spôsobom už nastardil a niečo tu s tým robil. To bolo zvárané. To sa ešte troška dočeše, aby to krajšie vyzeralo. Z vrchu toho bolo riadne zagrcené, to už sa prebrusilo. No ale ešte tu pod tým tmelom sa našla prasklina. Čiže niekto to zatmelil, zakryl farbou, akože na tom ráme bolo veľké kvantum farby. Bolo to celkom bojovo pieskovať, ale teraz už rozumiem prečo. V podstate potreboval zakryť vady, namiesto aby to poriadne opravil, vybrusil, tak to riešil tmelom. Takže v podstate tuto kolo hlavného stojana máme v tejto časti a ešte tu som si všimol, neviem ako sa to zváralo, ale tu je nejaká praska. Tu je vidieť, že je uši, rozširuje sa, ako bol spúčený z bokov a znova zužuje. Takže neviem, či to bude vidieť, ale ešte urobím k tomu fotku.